Dobrý večer, vítajte pri dnešnej predpovedi. Tak ako sme včera avizovali, dnešné teploty boli oproti včerajším zhruba o 5 stupňov nižšie. Spôsobil to prílev chladného vzduchu od severovýchodu, ktorý k nám prúdi po prednej strane tlakovej výše, ktorej stred sa udržiava severne od nášho územia. No a z toho dôvodu sme sa dostali do teplotného pásma len od 5 do 10 stupňov. Iba na juhozápade bolo o pár stupňov teplejšie. No a ako vidíte, tak podobná situácia s teplotami nás čaká aj zajtra. Iná situácia je však na juhozápade Európy, kde sú stále vhodné podmienky na jesennú dovolenku. Napríklad na Malorke dnes namerali príjemných 28 stupňov. Daždivé a upršané počasie však budú mať zajtra na krajnom západe Európy, najmä vo Francúzsku a na britských ostrovoch. Vráťme sa však domov, kde sa ani dnes nevyskytli žiadne zrážky a nepredpokladajú sa ani zajtra, pretože zostaneme naďalej pod vplyvom tlakovej výše. Čo sa týka vetra, tak zajtra má aj naďalej fúkať prevažne mierny severovýchodný rýchlosťou do 20 km za hodinu, len na strednom a západnom Slovensku to bude iba slabý premenlivý. Dnes ešte fúkal na niektorých miestach silný nárazový vietor, takže na pocit vám mohlo byť aj chladnejšie. V skutočnosti sa teplota vyšplhala najvyššie o 14. hodine na juhozápade, a to na 13 stupňov. Na severe bolo podstatne chladnejšie, len okolo 5 stupňov Celzia. Počasie však bolo celkom príjemné, i keď sme dnes mali na Slovensku viac oblačnosti ako včera. Na cestách už tradične dávajte pozor na ranné lokálne hmly. Ak ste si už v autách začali kúriť, pozor na to, že príjemné teplo vás môže za volantom veľmi ľahko uspať a o to viac hrozia mikrospánky. Októbrové noci budú nekonečne dlhé. Tento mesiac sa deň skráti o ďalšiu hodinu a 52 minút. Dnešná noc bude spočiatku oblačná, ale postupne sa vyjasní a nad ránom už bude obloha iba polojasná. Teplota do rána poklesne na plus 5 až minus 5 stupňov. No a mám pre vás dobré správy. Ak vás dnešná oblačnosť uspávala alebo vám spôsobovala bolesti hlavy, zajtra sa to napraví, má byť pekný, slnečný, aj keď trochu chladný deň. Konkrétne na západnom Slovensku bude po rozplynutí ranných miel prevažne jasno alebo naozaj len malá oblačnosť. Napriek tomu zostane chladno, len 8 až 13 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku bude pri slabom premenlivom vetre prevládať zväčša slnečné počasie. Popoludní sa môže vytvárať iba malá kopovitá oblačnosť. Na severe bude chladno len od 5 do 7 stupňov, na juhu sa teplota vyšplhá do 13. Pekne bude zajtra aj na východe územia, takisto však rátajte s rannými hmlami, ale keď sa rozplynú, obloha bude väčšinou slnečná alebo len málo oblačná. Teplota sa bude pohybovať od 5 do 12 stupňov. Zajtra sa oplatí vybehnúť aj do hôr. Počasie bude príjemné, jesenné, má byť slnečno, na podhorí nebudú chýbať ranné lokálne hmly. V nadmorskej výške 1500 metrov bude len okolo nuly. Podobne bude na horách aj v piatok. Bio zostáva zajtra na jednotke, čo je iba slabá záťaž. A poďme na ďalšie dni. V piatok bude po rozplynutí ranných miel slnečno. Teplota vystúpi na 7 až 14 stupňov. V sobotu sa zmení prúdenie vzduchu zo severovýchodného na južné, takže sa mierne oteplí, a to na 9 až 16 stupňov. Aj počasie má byť príjemné, teda ráno a dopoludnia sa budú vyskytovať hmly alebo nízka oblačnosť, ale neskôr má byť prevažne slnečno. V nedeľu bude oteplenie pokračovať na 11 až 18 stupňov, ale oblačnosť už bude pribúdať a nie je vylúčené, že ranné hmly alebo nízka oblačnosť budú pretrvávať až do poludnia. V pondelok bude podobné počasie, teda jasno až polooblačno s rannými hmlami, ktoré môžu byť aj dlhšie trvajúce. Teplota 11 až 18 stupňov. Na záver sa poďme pozrieť do teplejších oblastí a začneme ako vždy na Kanárskych ostrovoch, kde bude zajtra polojasno s teplotou okolo 29 stupňov. Teplota vody má stále 24. Na východnom pobreží Španielska budú zajtra prevládať prehánky a búrky, ale zostane tam príjemne teplo od 27 do 30 stupňov. Voda má pri pobreží 24 až 25 stupňov. V Egypte je stále slnečno a horúco s teplotami do 37 stupňov. Červené more je vyhriaté na 27 až 28. V Turecku sa počasie zlepší a zajtra tam bude na juhu prevládať iba malá oblačnosť s teplotami okolo 28 až 29 stupňov. More dosahuje teplotu okolo 26 stupňov. V Taliansku a v Chorvátsku bude pekne zväčša jasno až polooblačno, ale bude tu chladnejšie len od 18 do 21 stupňov. Jadranské more má teplotu 22 až 23 stupňov. V Paríži a v Londýne sa očakávajú zajtra zrážky a teplota sa bude v týchto mestách pohybovať okolo 21 až 23 stupňov. To je už posledná informácia z dnešnej predpovede počasia. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia.